Ahoj. Vitajte pri videu Business Matching a viacjazyčné mikrostránky. Uvedomujem si, že je veľmi pekné povedať, že pre zahraničné spoločnosti existuje veľa príležitostí vstúpiť na ukrajinský trh a uvádzam dôvody, prečo by ste mali začať ešte dnes. Chápem však aj to, že na uzavretie obchodu, na obchodovanie potrebujete protistranu. Preto v ICC ponúkame službu sprostredkovania obchodných kontaktov a preto vám tiež odporúčame, aby ste zvážili prihlásenie sa na odber vlastnej viacjazyčnej mikrostránky. Dovoľte mi na ďalšom slajde vysvetliť, čo musíte urobiť. Je to naozaj jednoduché. Služba ICC pre spájanie firiem je veľmi jednoduchá, ako je vysvetlené vo videu. ICC Ukrajina, prehľad služieb, máme rozsiahle kontakty po celej Ukrajine. Okrem toho je našim hlavným poslaním uľahčovať medzinárodný obchod. Preto veľmi radi predstavíme zahraničné spoločnosti potenciálnym ukrajinským partnerom a naopak. Ak chcete získať prístup k tejto službe, stačí nám poslať e-mail. E-mailová adresa je uvedená nižšie spolu s nasledujúcimi informáciami. Vaše meno a pracovná pozícia, napríklad riaditeľ medzinárodného predaja, vaše priame telefónne číslo pre prípad, že by sme s vami potrebovali hovoriť. Upozorňujeme, že nebudeme kontaktovať cez ústredňu. Vaša e-mailová adresa by mala byť osobná, nie všeobecná firemná adresa. Názov vašej spoločnosti, webová adresa vašej spoločnosti a potom by ste mali opísať, čo hľadáte. Typ spoločnosti pôsobiacej v odvetví sektore, ktorý vás zaujíma. Čím viac podrobností nám poskytnete, tým väčšia je pravdepodobnosť, že nájdeme spoločnosť, ktorá bude zodpovedať vašim požiadavkám. Tieto informácie prosím poskytnite v angličtine alebo ukrajinčine. Upozorňujeme, že ak nájdeme spoločnosť, ktorá zodpovedá vašim požiadavkám, budeme im musieť poskytnúť informácie a kontaktné údaje, ktoré nám poskytnete. Preto tým, že nám tieto informácie zašlete, dávate nám súhlas na ich zdieľanie s relevantnými spoločnosťami. Tieto údaje nebudeme používať na žiadny iný účel. Ak nenájdeme vhodného partnera, budeme vás o tom informovať. Ďalším spôsobom, ako osloviť ukrajinský trh v ukrajinčine, je mať svoju mikroweb stránku v ukrajinčine. TradeTech Solutions, náš partner, poskytuje službu viacjazyčných mikroweb stránok. Preto v tomto bode odovzdám prezentáciu môjmu kolegovi Nikovi Danielovi zo spoločnosti TradeTech Solutions, ktorý vie službu opísať oveľa lepšie ako ja. Ďakujem, Oleksi. Len pre stručné predstavenie seba a viacjazyčnej mikrostránky volám sa Nick Daniel, riaditeľ spoločnosti TradeTech Solutions. Ako taký som sa podieľal na vývoji portálu ICC Ukrajina Rebuild Ukraine, ako aj na našej vlastnej službe viacjazyčných mikroweb stránok. V podstate je myšlienka služby viacjazyčných mikroweb stránok založená na tom, že väčšina ľudí vyhľadáva online vo svojom rodnom jazyku. Mať anglickú verziu vašej webovej stránky nestačí. 92% svetovej populácie nemá angličtinu ako svoj rodný jazyk. Preto ak chcete, aby vašu stránku našli na celom svete, budete musieť publikovať svoju webovú stránku vo viacerých jazykoch. S ponukou 35 jazykov vám viacjazyčné mikroweb stránky TradeTech pomôžu osloviť 95% svetového HDP. V skutočnosti viacjazyčná mikroweb stránka zvýši váš online profil po celom svete, nielen na Ukrajine, hoci aj to je dôležité. Ďalšie 3 koncepty, ktoré sme uplatnili sú: poprvé, musí to byť cenovo dostupné. Je to mimoriadne cenovo dostupné. Ak použijete 30% zľavový kupón uvedený v popise nižšie, náklady sú nižšie ako 120 eur ročne. Po druhé, predplatitelia musia mať možnosť upravovať mikrostránku tak často, ako chcú, kedykoľvek chcú, bez akýchkoľvek ďalších poplatkov. Môžete a neplatíte žiadne ďalšie poplatky. Po tretie, konfigurácia aktualizácie musí byť veľmi jednoduchá. Veríme, že áno. Ako to funguje? Pozrime sa na ďalší slajd. V podstate vyplníte sériu online formulárov, ktoré zahŕňajú profil vašej spoločnosti, vaše kontaktné údaje, podrobné opisy vašich produktov a služieb, požiadavky na partnerov, klientov a dodávateľov. Stlačením jedného tlačidla umelá inteligencia potom preloží tieto informácie do vašej mikrostránky v 35 jazykoch, ktoré sú všetky uvedené na tomto slajde a ako vidíte, zahŕňa to aj ukrajinčinu. Svoju mikrostránku môžete upravovať a aktualizovať tak často, ako chcete.
Za to sa neúčtuje žiadny poplatok navyše. Máte tiež výhodu v tom, že vyhľadávače budú indexovať všetky tieto stránky, čo výrazne uľahčí potenciálnym zahraničným partnerom, aby vás našli pri online vyhľadávaní vo svojom vlastnom jazyku. Ak sa chcete dozvedieť viac a zistiť, či by pre vašu spoločnosť mala zmysel viacjazyčná mikrostránka, navštívte buď našu firemnú webovú stránku, alebo našu webovú stránku Expo World, ktorá je venovaná službe viacjazyčných mikrostránok. Obe sú zobrazené na tomto slajde a v popise nižšie. Alebo ak uprednostňujete, neváhajte ma kontaktovať. Moja e-mailová adresa je tiež uvedená nižšie. Ako som spomenul, v popise nižšie nájdete aj kupón. Ten vám poskytne 30% zľavu na ročné predplatné. A nakoniec, ak máte záujem zistiť, aké online nástroje a zdroje existujú na podporu vášho medzinárodného obchodu, pozrite si náš YouTube kanál. Ponúkame sériu prezentácií pod názvom Medzinárodný obchod jednoducho, a to vo viacerých jazykoch. Stačí si vybrať playlist, ktorý vás najviac zaujíma. Za túto službu sa neplatí žiadny poplatok. Odkaz na náš kanál nájdete nižšie v popise. A na túto pozitívnu nôtu vám opäť odovzdávam slovo Oleksimu. Ďakujem, Nick, za stručné vysvetlenie služby viacjazyčnej mikroweby. A v mene všetkých našich divákov ďakujem za poskytnutie 30% zľavového kupónu na tieto služby. Určite môžem našim divákom odporúčiť, aby sa pozreli, či sa v playlistoch TradeTech nenachádzajú nejaké videoprezentácie, ktoré by im mohli pomôcť s medzinárodným obchodom. Existuje množstvo online nástrojov a zdrojov, ale musíte vedieť, čo všetko je k dispozícii a ako ich najlepšie využiť. Videá TradeTech určite poskytujú tieto poznatky a ako povedal Nick, sú k dispozícii bezplatne. Na záver ďakujem všetkým vám divákom, že ste si pozreli toto video s názvom Business Matching a Multilingual Microsites. Dúfam, že ste videli prínosy týchto dvoch služieb pri nadväzovaní kontaktov s ukrajinskými obchodnými partnermi a tiež, aké jednoduché to je. Naše kontaktné údaje sú uvedené na tomto slajde a v popise nižšie. Ak ste považovali tieto informácie za užitočné, veľmi by nám pomohlo, keby ste klikli na tlačidlo Páči sa mi to a prihlásili sa na odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze. Zdieľajte aj toto video a playlist so svojimi obchodnými kontaktmi. To by sme si naozaj vážili. Predovšetkým nezabudnite, že ICC Ukrajina a naši partneri TradeTech sú tu, aby vám pomohli. Volám sa Oleksij Kožanov. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť. Nick a ja sa tešíme na tvoju odpoveď.